Vítam vás u ďalšieho pokračovania rozboru hororovej série Evil Dead. Armáda temna. Dnes nás čaká tretí diel tejto americkej franšízy. Predošlé dva diely už teraz môžete nájsť na kanáli, kde hádžem do popisku tohto videa, do komentárov a do kariet linky na predošlé dva diely rozborov. Takže momentálne sa Ash vďaka súhrnu udalostí z prvého dielu nachádza v minulosti v 13. roku ako otrok na Kandaharskom hrade, kde na začiatku popisuje svoj životný príbeh predtým, než skončil v reťaziach. Zisťujeme teda, že prvé stretnutie s ľuďmi v stredoveku nedopadlo pre Asha dobre a že je považovaný za špeha nepriateľského kráľovstva. Ash je teda uväznený a právoplatne odsúdený na smrť. Spoznávame aj pár nových postav, istého muža menom Červený Henry, vojvodu, pána Vysočín a vodcu svojho národa, a taktiež jeho rivala a ukrutného suka Lorda Artura. Ash má byť teda vhodený do šachty, kde má byť bolestne usmrtený démonickou bytosťou. A to všetko pri verejnom obecenstve hradu. V tomto bode spoznávame aj Ashovú novú lásku, ku ktorej sa bude chovať raz ako hulvát a raz ako pravý Rómeo. Ich vzťah bude jak na horskej dráhe. Tá do Asha hádže kameň a posiela ho do diery. Wow. Úplne romantické prvé stretnutie. Počas súboju prišiel raz spraví jeden fajný jumpscare pre Ashov mierny infarkt. A hneď na to mu vrazí jeden predný direkt. Vlastne, keby to bol len jeden, ale však pozrite sa na to sami. A few moments later. Nakoniec Ash nejako príšeru zblokuje týmto divným chmatom nôh a zjavne reakcia Červeného Henryho jeho soka nepoteší a tak spúšťa bodce. Ash popritom získava svoju motorovku a ňou odfaklí príšere ruku. Zahakne sa ňou na reťaze a podarí sa mu to, čo ešte nikomu predtým. Vzhľadom na počet kostier v jame a vyleze z nej von, jak Jack Sparrow. Teda, kapitán Jack Sparrow. You're mad. Thank goodness for that, because if I wasn't, this would probably never work. And that was without even a single drop of rum. A potom týmto lacným trikom posiela Lorda Artura k zemi. A viac menej, potom prevezme kontrolu nad hradom a jeho ľuďmi vďaka agresivite, povyšovaniu sa nad nimi a samozrejme vďaka jeho brokovnici a motorovej píle. V tomto dieli je z Asha niečo ako Sigma muž, pretože je v stredoveku. No a je moderný. Po prepustení Červeného Henryho na slobodu ho Artur vyzve na súboj, ale jeden pohľad na Ashovú odpílenú brokovnicu ho presvedčí o tom, že to nie je dobrý nápad, takže si Ash užíva všetky výhody hradu. Ženy, jedlo, pitie. Zatiaľ, čo kráľov alchymista sa ho snaží vrátiť do jeho doby. Ale na to potrebujú knihu Necronomicon Ex Mortis, ktorú jak potrebuje Ash na cestovanie časom, tak aj kráľovský ľud na porazenie zla. Tam Asha prekleje čarodejnica, ktorá určí jeho osud zomrieť a nikdy neuspieť. Tá začne rad radom plieskať hradnú stráž, až kým Ash neprevezme kormidlo a neustrelí jej hlavu. Ash sa vydáva ku kováčovi, kde si vytvorí novú železnú ruku a dáva sa do rečí so ženou, ktorá po ňom predtým hodila kameň, istou Shaylou. Lenže Ashovi vstupne do hlavy moc. A tak ako som už povedal, je k nej hnusný a hneď na to skončia pri náruživom sexe. Wow. Women.
Ash sa teda vydáva na cintorín nájsť Necronomicon, ale musí pritom vysloviť túto kúzelnú formulku. Klatu, verata, nikto. Lenže vďaka pocitu moci to úplne odignoruje. Na ceste lesom ho niečo prenasleduje a tak prichádza o koňa a končí kdesi pri starom mlyne. Tam sa rozhodne prespať a počas noci ho napadnú pidi mužičkovia. Malé zdrobneniny jeho samotného, od ktorých dostane úplne na fras. A to je jedna z najlepších scén filmu. Uväzne ho pod lanom jak Gullivera, ale nakoniec ich porazí. Čo vzhľadom na ich veľkosť je neskutočné, koľko mu to času zabralo. Jedného pidi mužička prehltne, no a ako inak ho zabiť, keď je vnútri jeho tela? Vyliať si do úst vriacu vodu z kanvice. To je presne rovnaká logika pri boji, akú použil aj v druhom dieli, kedy bojoval s vlastnou rukou a sám si ju bodol nožom. Správně, kdo se směje teď? To nevíde tak, ako to pôvodne malo. Malý mužiček mu vyrastie z tela a tak sa z Asha stáva siamské dvojča s dvomi hlavami a jedným telom, s tým, že on ovláda iba jednu polku svojho tela. A tak je Ash rozpoltený jak v Split. A z Asha je Ash dobrý a Ash zmrt. Táto skvelá scéna nám ponúka pohľad na bitku Asha s Ashom, kedy v obidvoch prípadoch ubližuje samému sebe. A popri tom je prepletená skvelými hláškami a Ashovými Sigma poznatkami. Ono to ve mně roste! Co seš ty? Ty seš já? Co seš ty? Ty seš já? Nakoniec sa rozdielia a Ash chladnokrvne zabíja svojho malého Asha, ktorý z neho vyrástol a uväzní ho a rozseká ho motorovkou. Ash prichádza na cintorín, ale knihy sú 3 a len jedna je tá pravá Necronomicon. Takže si prejde pár pascami, kedy spadne dovnútra jednej knihy, no nakoniec sa však z nej dostane celý otrepaný. A keď konečne môže vziať tú pravú, ten debil zabudne, čo mal vysloviť a tak spustí kalamitu anarchie. Tohle bude ta pravá. Počkat, slova, jo. Slovíčka. Klatu, verata, nektý, nektarín, nikel. Jak jsou ta slova? Určitě to začínalo na N. Zo zeme povstanú kostlivci, keďže je na cintoríne, a tí sa začnú vyzbrojovať a tiahnuť na hrad. Príde na hrad a uvalí na ňu strašlivú kliatbu v podobe armády kostlivcov. Konečne sa prejaví jeho pravá tvár. Sklame celý ľud, ktorý sa voči nemu obráti chrbtom. Sám so sebou to nakoniec vzdá. Hrad napadnú okrídlené príšery, ktoré unesú Shaylu, ktorú pretvorí na nemrtvú, Ashová mŕtva, no opäť oživlá Polka. Čiže jeho dvojčia z neho narodené. What the fuck, čo to je za vetu? Asha to nejak schopí a spoločne s hradnou gardou sa chystajú bojovať proti armáde kostlivcov. Pretvoria Ashovo auto, ktoré mu zabavili a ktoré spolu s ním spadlo z portálu do tohto obdobia. Pretvoria ho na vraždiaci tank, poháňaný parou. Taktiež vytvoria nejaké trhaviny v kožených vačkoch a celé kráľovské vojsko naučí bojové umenie, ktoré Ash kedysi pred všetkými udalosťami od Evil Dead 1 až 3 ovládal. A keďže armáda kostlivcov je v presile, tak Lord Arthur a jeho ľud potrebuje pomoc. No a tak zavolajú Červeného Henryho. Okrem toho ešte vylepšia hrad, pripravia katapulty, smolu, lukostrelectvo a kamene. V okamihu bitky
Ashova taktika je úplne nerozbitná a ich obrana zdemoluje polku armády kostlivcov. Tí teda prehrávajú. Nakoniec však prerazia obranu a vniknú na hrad. A tam sa to začína zvrhávať. Kráľovi muži padajú jeden za druhým. Karty sa obrátili. Teraz je rád na kostlivcoch. A tak Ash vyťahuje tajnú zbraň, jeho pojazdné vražedné auto, ktorým získava značnú prevahu, ale stačí jeden pohľad na jeho lásku Shaylu, ku ktorej sa správal popravde ako hovedo a auto je fuč. Vybavené, zdemolované. Čo za to? Nič. Jeho láska na neho útočí a využíva moment prekvapenia. Vyzerá to beznádejne. Všetky taktiky už Ash a Lord Arthur vyčerpali a knihu už ledva vládzu obrániť. Kráľovstvo zjavne padne. Či? To je veľká vec, či. Ale nie, nepadne. Prichádza červený Henry, síce neskoro, ale lepšie ako vôbec a s momentom prekvapenia novou silou hrad opäť získava stabilitu pod nohami. Nastáva záverečný súboj medzi Evil Ashom a Ashom Dobrým, ktorý nakoniec po striedaniu možných percent na výhru medzi nimi dvoma vyhráva Ash Good. A to tak, že Evil Ash spadne na katapult s výbušným prachom a ten ho posiela do vzduchu, kde vybuchne. Zvyšok kostlivcov to vzdá a rozuteká sa. Shayla je opäť už normálna, nie je posadnutá ani nemrtvá. Lord Arthur a červený Henry sa udobria, kráľovstvo ostalo neporazené a Ash je poslaný späť do prítomnosti, do svojej doby. V tomto čase je Ash pokladníkom a rozpráva svoj príbeh o kráľovstve na Kandaharskom hrade zákazníkom. Kedy spoznáva novú slečnu a zjavuje sa opäť čarodejnica v obchodnom centre, ktorú hneď pošle na onen svet. A tým pádom ohromí týmto činom aj to nové neznáme dievča, ktoré jeho vypočutej historke najskôr neverilo. No, nie sa čomu čudovať. No a týmto končí prvá vlna série Evil Dead pod rok 2000. Neskôr v roku 2013 vyšiel nový diel Evil Dead 2013, ktorý bol však úplne s novým príbehom, no ale s rovnakou myšlienkou. Tento diel už je však rozobratý na mojom kanáli spred 2 rokov a nám ostáva teda nový diel z roku 2023 Evil Dead Rise a možno pripravovaný a slúbený Evil Dead Burn, ktorý má byť spin-off s novou zápletkou. Moje meno bolo Berserk a dúfam, že sa vám táto 2000-ková jazda smrteľným zlom páčila. A ak hej, budem rád za like a za odber. Majte sa.